Dobrý deň, moje meno je Ladislav Pasiar, som absolventom obchodnej akadémie v Rimavskej Sobote z roku 2003 a momentálne pôsobím na Národohospodárskej fakulte Ekonomickej univerzity v Bratislave, kde učím predmety ako manažment projektov, prezentačné zručnosti alebo implementácia digitálnych technológií do vyučovacieho procesu. Za najväčší úspech mojej kariére považujem okrem desiatok rôznych učebníc a iných vedeckých či odborných publikácií aj to, že som mal možnosť prezentovať výsledky svojej výskumnej práce doma alebo aj v zahraničí, napríklad v Estonsku, Švédsku, Maďarsku či Severnom Írsku. Za všetky moje doterajšie úspechy vďačím predovšetkým silným základom, ktoré som dostal okrem iného aj na obchodnej akadémii v Rimavskej Sobote. Či už sú to zručnosti písať na počítači, pracovať s nástrojmi informačných a komunikačných technológií, ale aj schopnosti kriticky myslieť a vedieť prezentovať výsledky svojej práce. Dlhoročne spolupracujem s obchodnou akadémiou v Rimavskej Sobote v oblasti administratívy a korešpondencie, keďže každoročne sa na škole organizujú štátne skúšky z písania na počítači, ktoré zastrešuje naše pracovisko. Musím konštatovať, že žiaci obchodnej akadémie v Rimavskej Sobote vždy reprezentovali túto školu veľmi dobre a preukazovali výborné zručnosti aj mimo pôdy školy. Vynikajúci žiaci sú zrkadlom aj skvelých učiteľov, na ktorých stále rád spomínam a sú mi v mnohom veľkým vzorom. Či už je to nemecký jazyk, anglický jazyk, odborné predmety ako účtovníctvo či ekonomika, no najviac sa inšpirujem hodinami slovenského jazyka a hospodárskej geografie. Vždy sa budem snažiť, aby moje hodiny vyzerali aspoň z polovice tak dobre ako hodiny na mojej strednej škole.